Oh. Boli ma z nej krk. Bubuli, bubuli, bubuli. Bubuli, bubuli, bubuli. My sme tvoja nočná mora. Bubuli, bubuli. Už dosť, už ma boli strašne krk, už musíš dať dole. Už musíš dať dole. Tomáš! Víš, aká je ťažká. Ježiš, záče to. Počkaj pomaly. Ty vole. Telefón nahráva video. Stále? Stále. Ty to robí. Boboli, boboli? Povedz volačo. Povedz volačo. Ty máš krásny fialový flak na hlave. Čutky. Tamto. Môj molinke. Aby som ti povedala, ale... Nakakané tata. Malá má konár na hlave, pozor, poď sem. Napadol ťa strašne. Zoji. Zojuška. Jazyček vonku. Urob. Nehádžu. Nehádžu. Dedo ide. Dedo sa blíži. Dedo. Chyť deda za autíčko. Chyť deda za autíčko. No ty krásne chodíš. Dedo, čau. Čau, dedo. Značka. Kde si? Tomáš, to je, jak keby ti